Budeme čítať texty z Božieho slova, ktoré budú podkladom pre kázeň. Prosím, aby sme povstali. Prvý text budem čítať z druhej knihy Mojžišovej z Exodu, v 3. kapitole, od 1. po 6. verš a potom od 13. po 15. verš. Mojžiš pásol stádo svojho tesťa Jetra, midianského kňaza. Raz prešiel so stádom za púšť a došiel k Božiemu vrchu Horebu. Tam sa mu v plameni horiaceho kra zjavil Hospodinov anjel. Mojžiš videl, ako ker horí, ale nezhára, povedal si. Pôjdem sa pozrieť na ten zvláštny jav, prečo ker nezhára. Keď Hospodin videl, že sa ide pozrieť, oslovil ho skra. Mojžiš, Mojžiš, on odpovedal, tu som. Boh povedal, nepribližuj sa, vyzuj si sandále, lebo miesto, na ktorom stojíš, je pôda sveta. Potom mu povedal, ja som Boh tvojho otca, Boh Abraháma, Boh Izáka a Boh Jákoba. Vtedy si Mojžiš zakryl tvár, lebo sa bál pozrieť na Boha. Od 13. verša. Mojžiš sa však Boha opýtal. Keď prídem k Izraelitom a poviem im, Boh vašich otcov ma posiela k vám a oni sa ma spýtajú, aké je jeho meno, čo im poviem? Boh povedal Mojžišovi, ja som, ktorý som. A dodal, Izraelitom povieš, ja som ma poslal k vám. Boh ešte povedal Mojžišovi, Izraelitom povedz toto, poslal ma k vám Hospodin, Boh vašich otcov, Boh Abraháma, Boh Izáka a Boh Jákoba. Toto je moje meno na veky, ktorým sa mi budú pripomínať a vzývať z pokolenia na pokolenie. A druhý text prečítam zo Skutkov svätých apoštolov z 9. kapitoly prvých 6 veršov. Šavol sa ešte stále vyhrážal pánovým učeníkom a dychtil po ich vyvraždení. Prišiel k veľkňazovi a vyžiadal si od neho listy pre synagógy v Damasku, aby mohol vyhľadať mužov i ženy stúpencov tej cesty a priviesť ich v putách do Jeruzalema. Ako tak išiel a blížil sa k Damasku, ožiaril ho svetlo z neba. Padol na zem a počul hlas. Šavol, Šavol, prečo ma prenasleduješ? Odpovedal. Kto si, Pane? A on povedal. Ja som Ježiš, ktorého ty prenasleduješ. No vstaň a choď do mesta, tam ti povedia, čo máš robiť. Toľko čítania. Ďakujem. Ďakujem za prečítanie týchto textov. Chcel by som povedať, že to, o čom budem rozprávať, určitým spôsobom vyprovokoval jeden člen staršovstva. A ja som mu za to veľmi vďačný, pretože brat Mirek Ira chodíva služobne do zahraničia, a raz, keď sa vrátil z Kanady, tak veľmi nadšene rozprával o tom, ako bol, teraz si nespomeniem presne mesto, v ktorom bol, ako navštívil zhromaždenie a miestny kazateľ rozprával na tému, kto je Ježiš. A brat Mirek bol z toho taký nadšený, že som začal rozmýšľať, že o čom asi tak ten kazateľ mohol rozprávať. Čo to je za tému, že kto je Ježiš? Neviem, o čom rozprával kazateľ v Kanade, ale začal som sa zamýšľať nad tým, nad tou témou, nad tou vetou, že kto je Ježiš. V prvom rade chcem povedať, že určite mnohí z nás sa stretli s nejakou publikáciou, väčšinou to býva knižne vydané, že kto je kto. Či už je to, kto je kto na Slovensku, kto je kto v hudbe, kto je kto v športe, kto je kto v umení a tak ďalej. Sú to publikácie, ktoré hovoria o ľuďoch, ktorí niečo dokázali, ktorí sa niečím vyznamenali, stali sa niečím slávni, niečím preslávili
buď národ, alebo to svoje odvetvie. A spravili to preto, aby niečo priniesli pre ľudí, pre národ, pre dobro, pre poznanie alebo pre niečo iné. Stáva sa nám, že sme aj radi, ak poznáme niekoho z týchto ľudí, ktorí sú uvedení v takýchto publikáciách. A vieme, že o tých ľuďoch si prečítame iba niekoľko vecí v tej publikácii. A o tých, ktorých nepoznáme, si radi prečítame to, čo tam je napísané, pretože čím viac je tam napísané, tým viac sa o nich môžeme dozvedieť a môžeme si vytvoriť určitú predstavu o tom, kto to je, čo to je za osoba a čím sa preslávil alebo čo spravil pre to svoje odvetvie alebo pre svoj národ. Podobnú situáciu, že kto je kto, rieši aj Mojžiš a Saul z prečítaných textov. Mojžiš sa pri horiacom kri pýta na to, ako má predstaviť Boha, ktorý s ním rozpráva. Pán Boh sa mu predstavil, on mu povedal, ja som, a teraz mu povedal, kto je Boh tvojich otcov, ja som Boh Abrahamov, Izakov, Jakobov a tak ďalej. Mojžiš má s ním skúsenosti, s týmto Bohom, ktorý sa mu predstavil a ktorý s ním hovorí. Vidí predsa horiaci ker, ktorý neshorí. Počuje hlas, ktorý s ním skra rozpráva, ale nikoho nevidí. Uvedomuje si svetosť miesta, na ktorom stojí, pretože na výzvu, aby sa vyzul, sa okamžite vyzúva. Keď počuje úlohu, ktorú dostal, má ale zásadnú otázku. On totižto pozná svojich súkmeňovcov a vie, že musí prísť s jasnou identifikáciou toho, kto ho posiela. Izraeliti by nešli za hocikým. Nešli by ani za Mojžišom, keby im povedal, poďte za mnou. Nešli by obetovať hociakému božstvu. Možno by si mysleli, že to božstvo je z púšte, pretože Mojžiš prichádzal z púšte. Oni by nešli za nikým, ak by nevedeli, že toho niekoho poslal najvyšší, poslal ten, ktorého oni volajú pán. Oni poznali egyptských bohov, lebo žili v Egypte medzi Egypťanmi a ich božstvom. Ale v príbehoch Izraelcov, v príbehoch o predkoch, mal prvenstvo pán. Ten, ktorý sa im Mojžišovi predstavil, ja som Boh Abrahamov, Boh Izákov a Boh Jákobov. A táto potreba jasnej definície je pre nás veľmi dôležitá. Ani nám totiž to nie je jedno, kto je ten, kto nás poveruje nejakou úlohou, koho máme posluchnúť, za kým máme ísť, pre koho máme bojovať, alebo komu máme obetovať, alebo inak povedané slúžiť. Nemôže to byť hocikto. Ten niekto totiž to musí stať za to, aby sme to spravili. A Mojžiš dáva najavo, že bez takejto jasnej definície sa obáva neprijatia alebo až odmietnutia svojich súkmeňovcov. Vie, že ak ho majú prijať, musí jasne predstaviť toho, ktorý s ním rozpráva a kto ho posiela. Podobne to je so Saulom. On síce nie je v tomto momente nikam poslaný, ničím poverený, ale na jednej zo svojich trestných výprav zažil niečo, čo asi nezažil nik iný okrem neho. Oslepený svetlom, ktoré ho zrazilo k zemi, vedie rozhovor s pánom Ježišom Kristom. Pýta sa, kto si. A pritom si uvedomuje, že ak ten niekto ovláda svetlo tak silné, že zrazí človeka na zem, nemôže ho osloviť inak ako pán. Preto sa pýta, kto si, pane? On vie, že nerozpráva s hocikým. On vie, že rozpráva s pánom. A ten pán odpovedá a predstavuje sa. Dáva Saulovi najavo, že ten, koho prenasleduje, zodpovedá svojou mocou Saulovej predstave o Božej sile. Saul by rovnako ako Izraeliti v Egypte nešiel za hocikým. On bol bytostne rozhodnutý slúžiť jedinému živému Bohu. A jeho prenasledovanie Kristovej cirkvi je vyjadrením tejto oddanosti najvyššiemu. Židia totižto očakávali príchod Mesiáša v momente, keď všetci dodržia zákon. Ak by bol moment, kedy všetci dodržia zákon, oni verili, že v tom momente príde Mesiáš. Saul očisťoval izraelský národ od tých, ktorí tento moment dodržania zákona vedome a úmyselne narúšali.
Chcel, aby izraelský národ bol tak čistý, že dodrží zákon a Mesiáš bude môcť prísť. Ale v tom, čo zažíva pri stretnutí s Pánom Ježišom Kristom, poznáva niekoľko vecí. On zažil silu svetla a predstavenie sa Pána Ježiša. To prvé, čo poznáva, je, a myslím si, že to nie je iba jeho poznanie, ale v dejinách to poznali mnohí, že predstava o spôsobe príchodu Mesiáša, naša vlastná predstava, je mylná. Boh, Mesiáš, sa nezjavuje podľa našich predstav. Prišiel, zjavil sa a vykonal dielo spasenia bez ohľadu na naše predstavy a bez ohľadu na to, ako si to my prajeme, ako by nám to vyhovovalo. Urobil to tak, aby to bolo priateľné pre všetkých ľudí a nie iba pre vybranú skupinu. Urobil to tak, aby som ho mohol prijať ja, aby si ho mohol prijať ty a aby ho mohol prijať každý. To druhé, čo poznáva, je sila toho, ktorého on prenasleduje. Sám mal zdroje finančné, aj ľudské. Mal právnu moc, mal poverenie z chrámu. A mal to na to, aby potlačil prebudenie. Ale ten, proti ktorému bojoval, zasvietil svojim svetlom do Saulovej tmy tak rázne a nespochybniteľne, že Saul padá na zem. A tu poznáva a priznáva nutnosť svojej porážky. Ten, ktorého považuje za protivníka, je vlastne tým, koho on uctieva. Uctieva ho od svojho narodenia. Je to ten, pre ktorého je ochotný urobiť všetko. A jeho neskorší život pod menom Pavol je svedectvom toho, že pre evanjelium, pre spasenie ľudí, preto aby ľudia poznali Pána Ježiša Krista, poznali spasenie, poznali milosť, ktorú on očakával v Mesiášovi, je naozaj ochotný aj umrieť. Čo inému potom ostávalo, ako sa opýtať, čo chceš, aby som urobil, Pane? Stretnutie s Bohom mení Saula a pýta sa tak, ako sa pýta služobník. Čo mám robiť? Otázka mena je veľmi dôležitá v našom živote. Význam mena v dnešnej dobe je diametrálne odlišný od jeho významu v starom zákone alebo aj v čase, keď Pán Ježiš chodil po tejto zemi. Pre nás je meno niečo ako index. Označenie na odlíšenie, o kom rozprávame. Keď poviete, rozprával som s Petrom Pribulom, tak ešte neviete, s kým ste rozprávali. Keď poviete, rozprával som s Petrom Pribulom starším, tak už vám to je viac jasné. Pretože mnohí poznáte dvoch. Takže častokrát máme meno na to, aby sme sa odlíšili, kto je kto. Alebo pre nás osobne meno môže byť takou identifikáciou alebo určením našej vlastnej identity. Potrebujeme totižto vedieť, že patríme do nejakého klanu. Či už to je klan Pribulovcov alebo niekoho iného. Potrebujeme vedieť, že niekam patríme, takže to naše meno je takým identifikátorom, do ktorej skupiny ľudí patríme. Pretože nám nie je jedno, kto sme. Potrebujeme niekam patriť a k tomu nám pomáha aj naše meno. Ideológie, ktoré v minulosti potlačali ľudské práva, ktoré ich potlačujú aj dodnes, to dotiahli až po takú absurditu, že úplne vynulovali meno a tetovali číslo na ruku. A podľa čísla poznávali tých, s ktorými komunikovali. Určite nás napadnú roky, ktoré nie sú tak ďaleko, či už sú to roky vojny druhej svetovej, alebo roky gulagov za Uralom. Ale to nie je tak novodobý výmysel. Viktor Hugo v roku 1862 napísal literárne dielo Bedári, v ktorom hlavná postava v jednom momente rieši dilemu. Som číslo vytetované na ruke, podľa ktorého ma poznali v kameňolome, alebo som Jean Valjean. Som číslo, ktoré znamená, že som iba zločinec, ktorého môžu potrestať, alebo ktorý sa môže skryť za iného zločinca, ktorého za neho odsúdia, alebo som ten, ktorého zmenil. Ja si dovolím povedať Boh, lebo tento človek sa stretol s biskupom, ktorý mu preukázal lásku,
preukázal prijatie a v tom momente sa zmenil jeho život. V dobe starého, ale aj nového zákona meno okrem identity znamenalo aj vyjadrenie povahy. Vyjadrovalo zamestnanie, poslanie alebo niečo významné, čo ten dotyčný spravil alebo akú mal úlohu. Možno si na niečo podobné spomíname z literárnych diel o pôvodných amerických kultúrach. Tu sa tiež meno dávalo za to, čo človek dosiahol, alebo ako upozornenie, čo sa dotyčnému nepodarilo. Zo starého zákona si môžeme spomenúť na Abrahama a Sáru. V Genesis v 17. kapitole je napísané: Už sa viac nebudeš volať Abrám, tvoje meno bude Abrahám, lebo som ťa určil za otca mnohých národov. To znamená, nebudeš sa volať veľký otec, ale otec množstva. Tá istá kapitola trochu ďalej. Potom Boh povedal Abrahámovi: Svoju manželku Sáraj už nebudeš volať Sáraj, lebo jej meno bude Sára. Ja ju požehnám a dám ti z nej syna. Požehnám ju a stane sa matkou národov, výjdu z nej králi národov. Jej pôvodné meno Boh zmenil na meno kňažná. Môžeme si spomenúť na Jákoba. Je to Genesis 32. kapitola. Tam mu vraví osoba, s ktorou bojoval počas celej noci: Už sa nebudeš volať Jákob, ale Izrael, lebo si hrdinsky zápasil s Bohom i s ľuďmi a zvíťazil si. Alebo takisto už spomínaný Saul z Nového zákona, ktorý po svojom obrátení je ešte chvíľu označovaný ako Saul, ale v skutkoch v 13. kapitole v 9. verši je zrazu zmenené jeho meno a ďalej je už spomínaný ako Pavol. Vidíme jasné odlíšenie starého Saula, ktorý prenasledoval Kristovu cirkev a ktorý nerozumel príchodu Mesiáša, a znovu zrodeného Pavla, svedka Pána Ježiša Krista medzi pohanmi, ktorý porozumel tomu, že Mesiáš prišiel na túto zem. Do tohto kontextu by som rád prečítal text, ktorý je zapísaný v Evanjeliu podľa Matúša v 16. kapitole od 13. po 19. verš. Môžete zostať sedieť. Keď prišiel Ježiš do okolia Cezare Filipovej, opýtal sa svojich učeníkov a riekol: Čo hovoria ľudia o mne, že kto som ja, syn človeka? A oni povedali: Jedni hovoria, že si ty Ján Krstiteľ, iný, že Eliáš, a zase iný, že Jeremiáš, alebo niektorý z prorokov. Povedal im: A vy čo hovoríte, že kto som ja? Šimon Peter odpovedal a riekol: Ty si Kristus, syn živého Boha. Ježiš odpovedal a riekol mu: Blahoslavený si Šimon, syn Jonášov, lebo telo a krv ti to nezjavili, ale môj otec, ktorý je v nebesiach. A ja ti tiež hovorím, že si ty Peter, skala, a na tej skale zbudujem svoju cirkev a nepremôžu ju ani brány ríše smrti. A dám ti kľúče nebeského kráľovstva a čokoľvek by si zviazal na zemi, bude zviazané aj na nebi a čokoľvek by si rozviazal na zemi, bude rozviazané aj na nebi. Pán Ježiš dáva otázku, s ktorou sa dnes stretávame veľmi často. Niekedy je to tak, ako to čítame u evanjelistu Matúša, kedy počujeme túto otázku: Čo ľudia hovoria o mne? Čo si o mne myslia? Ako ma vnímajú? Inakedy je to tak, že sa my pýtame túto otázku a pýtame sa iných, alebo možno aj sami seba. Čo si ľudia o mne hovoria? Ako ma vnímajú? Ako na nich pôsobím? Táto otázka smeruje k odpovedi na inú otázku, a to je: Som prijatý tými druhými? Som nimi akceptovaný? Som nimi prijatý tak, ako chcem ja? Som nimi prijatý tak, ako to mne vyhovuje? Psychológovia hovoria, že toto je jedna z najdôležitejších otázok, ktoré riešime vo vzájomnej komunikácii medzi ľuďmi. Riešime to, aj keď túto otázku nevyslovíme, snažíme sa byť takí, aby nás tí druhí prijali. Keby som prišiel v oblečení do lesa, na toto miesto, asi by som sa necítil veľmi prijatý medzi vami, pretože na tomto mieste patrí niečo iné na človeka. Riešime to, či chceme alebo nie, či sme prijatí.
Pán Ježiš však túto otázku nekladie v snahe ukojiť vlastné ego. Nie je v jeho záujme žiť tak, aby vyhovoval iným. On predsa prišiel splniť otcovú vôľu, jemu ide o to, aby s ním bol spokojný otec. On sa pýta kvôli nám. Táto otázka nie je preto, aby on poznal odpoveď, ale aby sme si ju uvedomili my, aby sme my poznali odpoveď na túto otázku. On sa pýta v kontexte pochopenia alebo porozumenia dôvodu príchodu syna človeka na zem. Pýta sa, či ľudia nachádzajú zmysel v tom, kto je. Jeho otázka je, či ľudia rozumejú tomu, kto je syn človeka. Či ty a ja nachádzame zmysel v tom, kto je Ježiš. Podľa odpovedí, ktoré pán Ježiš dostal, je zrejmé, že mnohí ľudia v ňom hľadali niekoho, koho poznali z minulosti. Niekoho, o kom vedeli, čo môžu od neho očakávať. Nechceli riešiť otázku, kto v skutočnosti je. Stačilo im priradenie k niekomu známemu. Priraďovali ho napríklad k Jánovi Krstiteľovi. Ján Krstiteľ bol ten, ktorý oznamoval príchod Mesiáša, ktorý hovoril o tom, že príchod Mesiáša sa priblížil, je veľmi blízko. Bol ten, kto učil, alebo keď učil, tak bol úplne priamy voči tým, ku ktorým hovoril. Neťahal im medové motúzy popod nos. Reálne a pravdivo zhodnotil životnú situáciu, ktorá pramenila z ich duchovného stavu. A takisto sa nebál vládcovi povedať pravdu a upozorniť ho na nesprávne rozhodnutia, za čo si vlastne vyslúžil smrť. Pán Ježiš sa takisto nebal úplne otvorene povedať, čo je zlé v živote človeka. Nebal sa povedať, kde je problém, ale vedel povedať aj to, ako ho vyriešiť. Eliáš, ku ktorému prirovnávali pána Ježiša, je to muž z histórie, ktorý mal veľký vplyv na politický a náboženský život. Rovnako ako Ján Krstiteľ, ani on sa nebal povedať vládcovi pravdu, ktorou mu sprostredkoval Boží názor na jeho život. Možno si spomínate, ako kráľovi rozprával o tom, že sa zle oženil, pretože jeho žena ho odvádzala od Boha a zavádzala modloslužbu v izraelskom národe. Eliáš bol tým, kto zabezpečil v čase hladu jedlo pre ženu a pre jej dieťa. Bol tým, kto vzkriesil mŕtve dieťa. Bol tým, kto radikálnym spôsobom riešil otázku modlárstva v izraelskom národe. A nakoniec bol vzatý do neba, bez toho, aby ho niekde pochovali. Veľmi sa to podobá na pána Ježiša. Pán Ježiš takisto zabezpečoval, alebo zabezpečil v niektorých situáciách jedlo. 5 chlebov a 3 ryby alebo 2 ryby pre obrovské množstvo ľudí. Čítame o tom, že k nemu privádzali ľudí, aby ich uzdravoval. Čítame o tom, že vzkriesil človeka. A takisto radikálnym spôsobom riešil otázku modlárstva v izraelskom národe. Spravil si bič a vyhnal tých, ktorí z chrámu urobili trhovisko. Veľmi podobný pánu Ježišovi. Ďalším, ktorému ho prirovnávali, je Jeremiáš. Po páde Jeruzalema začína písať proroctva o kráľovstve Mesiáša vytvorenom Bohom. Píše o novom kráľovi, ktorého ustanoví Boh. Vraví, že katastrofa, ktorá sa stala, je očisťovaním a pán príde a ustanoví novú zmluvu. A hovorí o tom, že trest neznamená, že by Boh zabudol. Takisto nám v niečom pripomína pána Ježiša. Ani pán Ježiš nikoho nezavrhol, nikoho neodsúdil, ale ukázal mu cestu k spaseniu. Pána Ježiša vnímali tak, ako ho práve potrebovali. Ak boli ľudia hladní, dal im jesť, vnímali ho ako toho, ktorý krmí. Keď boli chorí a prišli k nemu, tak ich uzdravil a vnímali ho ako lekára. Keď niekto zomrel, priniesli mu alebo mu povedali, že niekto je mŕtvý a vzkriesil ho. Vnímali ho ako niekoho, kto vie robiť zázraky. Zdalo sa niekomu, že chrám sa rovná trh, vyčistil chrámové nádvorie. Nerozumeli, ako majú žiť, dal im na to návod, ako napríklad bohatému mládencovi. Aj keď vieme, že tento odišiel smutný, ale pán Ježiš mu dal návod na to, ako má žiť. Zdalo sa niekomu, že vládnúca trieda je ich príliš utláča. Ukázal im, že u Boha je iné odmeňovanie, ako poznáme a zažívame na zemi.
Ak mali ľudia problém s plánovaním, tak ho aj vyriešil. Svadba v Káne Galilejskej je toho jasným príkladom. Nemôžeme sa preto čudovať, že ho chceli urobiť nejakým guru alebo riešičom svojich problémov. A Pán Ježiš opakuje svoju otázku, ale mení cieľovú skupinu. Čo o ňom hovoria učeníci? Ako oni rozumejú tomu, kto je? Strávili predsa s Pánom Ježišom viac času ako ľudia zo zástupov. Vnímajú viac ako jeho riešenie našich telesných problémov? Za všetkých odpovedá Peter. Jeho vyjadrenie, ty si Kristus, syn živého Boha, hovorí o tom, že porozumeli podstate otázky. Porozumeli, akú dôležitú úlohu dostali, teda akú dôležitú otázku dostali. Bola to otázka, ktorej odpoveď má ďaleko siahle dôsledky. Pripomína mi to niektoré rozprávky. Hlavný hrdina dostane otázku, na ktorú keď odpovie správne, získa to, za čím ide, niekoho oslobodí alebo niečo dôležité sa stane. Ak odpovie nesprávne, všetko je stratené. Na odpovedi závisí život alebo smrť. Všetko alebo nič. Porozumenie otázky a poznanie odpovedie na to, čo sa pýta Pán Ježiš v živote učeníkov a aj v našich životoch absolútne kľúčové. Peter dáva najavo, že rozumejú. Jeho odpoveď je, ty si najvyšším pánom zasľúbený a nami očakávaný záchranca, spasiteľ. Si Boh rovný tomu, ktorý ťa poslal. Rovný tomu, ktorého uctievame, ku ktorému sa modlíme a od ktorého očakávame záchranu. C.S. Lewis v jednej svojej knihe píše nasledovné. Snažím sa, aby ľudia o Ježišovi Kristovi prestali hovoriť to, čo tak často hlúpo opakujú. Uznávam, že Ježiš bol veľký učiteľ mravnosti, ale neakceptujem to, že sa vyhlasoval za Boha. Také niečo nikdy nesmieme povedať. Ak by úplne obyčajný človek rozprával také veci, aké rozprával Ježiš, nebol by z neho veľký učiteľ morálky. Bol by z neho buď blázon na úrovni niekoho, kto o sebe s istotou tvrdí, že je varené vajce, alebo by to bol sám diabol z pekla. Iná možnosť neexistuje. Buď tento muž bol a je synom Božím, alebo je šialencom, či niečím ešte horším. Môžete ho odpísať ako blázna, môžete ho opľuť a zabiť ako démona, alebo môžete pred ním padnúť na kolena a nazvať ho pánom a Bohom. Odpustme si ale akékoľvek banálne nezmysly o veľkom učiteľovi a človekovi. V tomto smere nám nedáva na výber a ani to nikdy nemal v úmysle. Koniec citátu. Čo o pánu Ježišovi Kristovi hovorí Biblia? V Jánovi 10.30 je napísané, ja a otec sme jedno. Na prvý pohľad sa nemusí zdať, že sa týmito slovami pán Ježiš vyhlasuje za Boha. Ale keď sa pozrieme na to, ako na tento Ježišov výrok zareagovali Židia, tak to pochopíme. Nekameňujeme ťa za dobrý skutok, ale za rúhanie a pretože sa robíš Bohom, hoci si len človekom. Ján 10.33. Židia pochopili Ježišove slova ako nárokovanie na post Boha. V nasledujúcich veršoch Ježiš nikde neupravuje Židov a takisto nevraví, nikdy som netvrdil, že som Boh. Z toho vyplýva, že Ježiš skutočne o sebe hovoril, že je Boh. Ja a Otec sme jedno. Ďalším príkladom je Ján 8. Ježiš vyhlasuje, amen, amen, hovorím vám, skôr ako bol Abraham, ja som. Židia opäť reagujú, dvihajú kameň, aby ho ukameňovali. Ježiš definuje svoju totožnosť ako ja som. To je to, čo sme čítali u Mojžiša. Je to priamy poukaz na Božie starozákonné meno. Prečo by chceli Židia Ježiša znova ukameňovať, ak by predtým opäť nebol povedal niečo, čo vnímali ako rúhanie sa Bohu a síce, že o sebe tvrdil, že je sám Bohom? Ján 1 hovorí, to slovo bol Boh. O pár veršov ďalej, slovo sa stalo telom. Z toho jasne vyplýva, že Ježiš je vtelením Boha. Tomáš, Ježišov učeník, hovorí svojmu majstrovi, môj pán a môj Boh. Ježiš ho neupravuje. Apoštol Pavel ho opisuje ako
veľkého Boha a nášho spasiteľa Ježiša Krista. Je to Titovi 2. kapitola. Apoštol Peter v 2. liste hovorí, náš Boh a spasiteľ Ježiš Kristus. Boh Otec je tiež svedkom Ježišovej pravdy identity. O synovi však hovorí, tvoj trón, Bože, je na veky vekov a žezlo tvojho práva je žezlom tvojho kráľovstva. Židom 1. kapitola. Stará zmluva prorokuje o Kristovi a oznamuje jeho božstvo. Lebo dieťa sa nám narodilo, syn nám je daný, na jeho pleciach bude spočívať vláda a jeho meno bude obdivuhodný radca, mocný Boh, večný otec, knieža pokoja. Izaiáš 9. kapitola. Tak ako C.S. Lewis napísal, nedá sa len veriť, že Ježiša ako vo veľkého učiteľa. Ježiš jasne a nepopierateľne vyhlasoval, že je Boh. Ak nie je Boh, klame, a teda nemôže byť ani prorokom, ani dobrým učiteľom, či zbožným mužom. Pri pokusoch zľahčiť Ježišove slová, moderní učenci hovoria, že skutočný historický Ježiš naozaj nevyslovil množstvo výrokov, ktorému Biblia pripisuje. Otázkou je, ale kto sme my, že protirečíme Božiemu slovu a sami rozhodujeme o tom, čo Ježiš povedal alebo nepovedal. Ako môže nejaký učenec 2000 rokov po tom, čo Ježiš chodil po tejto zemi, vedieť, čo povedal a nepovedal, a to k tomu ešte lepšie, ako tí, ktorí s ním žili a zapísali jeho slova a nechali sa s ním vyučovať. Prečo je otázka skutočnej Ježišovej totožnosti taká dôležitá? Prečo záleží na tom, či Ježiš je alebo nie je Boh? Najdôležitejším dôvodom je, že Ježiš musí byť Boh, lebo ak by ním nebol, jeho smrť by nebola postačujúca na splatenie trestu za naše hriechy a za hriechy celého sveta. Jedine Boh mohol zaplatiť taký nekonečný dlh. Ježiš musel byť Bohom, aby mohol zaplatiť náš dlh. A Ježiš sa musel stať človekom, aby mohol za nás zomrieť. Spasenie je dostupné jedine skrze vieru Ježiša Krista. Ježišovo božstvo je dôvodom, prečo je on tou jedinou cestou k spaseniu. Ježišovo božstvo je dôvodom, prečo povedal, ja som cesta, pravda aj život. Nik nepríde k Otcovi, ak nejde cez mňa. Počujeme otázku, na ktorú sa nedá odpovedať mlčaním alebo ignoráciou? Ako odpovieme my na otázku pána Ježiša, čo ty hovoríš o tom, kto som? Vyžaduje to odpoveď. Peter sa stal skalou, na ktorej pán Ježiš postavil cirkev. Saul, neskôr Pavol, sa stal tým, ktorý zvestoval evanjelium pohanom, to znamená, dostalo sa to aj k nám. Takisto postavil základy kresťanskej teológie. Ako odpovieme my, každý jeden z nás, na otázku, čo ty hovoríš o mne, kto som? Je Pán Ježiš pre nás Bohom, ktorý prišiel na túto zem, ktorý sa stal človekom a zaplatil za moje a za tvoje hriechy? Alebo je pre mňa iba tým, ktorý visí niekde na klinčeku a keď ho potrebujem, tak ho zvesím a keď mi nevyhovuje, tak ho tam znova zavesím? Na túto otázku si potrebujem odpovedať ja a verím tomu, že si na ňu potrebujeme odpovedať každý z nás vždy znovu a znovu. Či Pán Ježiš je, alebo nie je mojím spasiteľom.